takže toto vám tu podpíšem, počkaj, áno. Dávate mu prášky? Ja? No. Tomu psovi? No. A to není můj pes. Protože oba dva možná jste stejně na práškách. Nice. No ako ja mám úplne všetko, ja mám rodinu, ja mám 4 deci na krku, ja mám ženu, tá je akurát v nemocnici, lebo včera som ju zbil, lebo mi nekúpila pivo. Ja toto vám môžem povedať, že kúpiť viacej škrečkov a viacej ponožiek, do ktorých ich dáte a viacej ich pleskať cez ten. Dobrý deň. Čím sa živíte? No ja som No vlastne... Jak to poviem? No vlastne ja som žumpár potápač. Ja to dám driftom. Pečo! Jedna! To je kokot! Get out, man! Get out, please! Thanks. To je piča! Neže stojíš! Dobre, do tu najbateku. Ohoho. Good job, Sophie Rain, good job. Stop calling me Sophie Rain, what the fuck? Nevadí, stále všetky 3 kolesa máš na ceste, len to vytoč doľava. Ale vím. Ďalšia na rade je vyjebaný pomaranč, ten malý skysnutý, čo sa suší na radiátory. Yeah. The solution for you is to laugh. Goodbye. No. Aha. Auto došlo. Jo. On se tak vrátil. Každý jeden z vás si bude musieť zobrať iba jeden krížik. Zoberte si krížiky, lebo pravdepodobne ich budeme strieľať a možno sa rozdelíme a keď zo saklu dáte F-ko a oni vstúpia na ten krížik, tak proste vybuchnú. Kamo. To čo sa chytilo? Aha, od tú torčku. Vybuchne aj ten druhý? Ten sa nechytí? Ty ko... Ideme. Ty debil. Okej, idem k doktorovi. Ty kokos, jaký bunny hop. Ty pičo. Nej mňa, ty kokot. Bacha, nemáš čas? Ty si pičus.